Musí občianske združenie podávať daňové priznanie? Občianske združenie nemusí podávať daňové priznanie, ak má iba príjmy z darov, z 2%, zrazených úrokov v banke, dedičstva a členských príspevkov, ktoré sú uvedené v stanovách. Ako náhle má akékoľvek iné príjmy, kľudne to môžu byť príjmy z hlavnej činnosti, grantov, dotácií, charitatívnej reklamy alebo iné, daňové priznanie podať musí, ale to ešte stále neznamená, že bude platiť daň.